Chlapa si musíš držať pekne nakrátko. Aj ty sa zúčastňuješ babincov, debát vydatých, ale aj zaúčajúcich sa slobodných žien, kde mužské ucho má vstup zakázaný? Tak potom to presne poznáš. Iste lepšie ako ja, keďže som chlap a z takýchto debát som vylúčený. Niečo však predsa len ku mne preniklo. Vraj, treba si nás, zdivočených chlapov, držať pekne nakrátko. Pod kontrolou. Lebo my chlapi nemyslíme hlavou, ale tým, čo máme medzi nohami. A keď sme ponechaní príliš na voľno, vraj hodzaká sukňa nás zvábi do svojich osídiel. Je to pochopiteľné, keďže manželka je okúkaná. Končí moja informácia s babincov. Je to lož. Strach je zlým radcom. Nie, že by nebola pravda to, že chlap je občas pod tlakom hormónov a že sa rád pozrie na pekné baby, ale rieši to zo strany ženy žiarlivými scénami, upodozrievaním a tajnými kontrolami je ten najhorší spôsob, ako si udržať priazeň chlapa. Žiarlivosť je totiž nič iné ako zakúklený strach zo straty milovanej osoby. Je to S-T-R-A-H. Strach. Milé dievčatá, ženy, manželky. Raz a navždy prestaňte veriť tomu, že chlapa treba kontrolovať. Pretože ak muž príde na to, že žena ho kontroluje a upodozrieva, spustí sa v jeho hlave nasledujúci myšlienkový pochod. Kontroluje ma? To je fajn, záleží jej na mne. Drží sa ma. Mám ju istú. Ale prečo mi neverí? Mám ju predsa rád. Prečo by som ju klamal? To, že sa pozerám po pekných babách, predsa s našim vzťahom nejako nesúvisí. Aha, už mi je to jasné. Asi si neverí a bojí sa konkurencie, iných žien. Ale prečo má také malé sebavedomie? To ma fakt prekvapuje. Mal som o nej mienku, že si viacej verí. To ma teda trocha sklamala. Každou kontrolou muža, žiaľ, znižujete dievčatá svoju vlastnú hodnotu v jeho očiach. Radšej ako na kontrolu, využite čas a dosiahnite, aby vás milý uvidel v spoločnosti iných spolužiakov či priateľov, ktorí vás obletujú. Nech ten váš chlap, ktorého milujete, si uvedomí, o aký poklad by prišiel, keby prestal bojovať o vašu lásku a uspokojene hľadal u iných žien. Vaša víťazná vlajka zaveje. Zhrnutie. Žiarlivosť je strach zo straty partnera. Ak je strach trvalým radcom, je zlý, pretože znižuje sebavedomie. Žena klesá v očiach muža, ak ho kontroluje. Žena si muža udržiava, ak ho motivuje, aby o ňu bojoval.